no a v dnešnom videu sa nachádzame v pokračovaní našeho asi najviac hliadnutého videa. Áno. V tejto dobe. Vítajte u Car Obby part 2, pretože sme, keď si pamätáte a ste pozerali toto video, tak sme dali medium a easy, ale zostalo nám hard a very hard, lebo to sme nedali v minulom videu. My sa snažili, ale nedali, takže áno. Keďže sme profesionálni Tokyo drifteri, tak to dáme. A kamo, kúkaj sem. No. Budúcnosť coming soon, Car Obby 2. Ukáž? Počkaj sekundu. Počkajte, dám. Car Obby 2 coming soon. Takže zahráme si aj toto potom, čakajte. Ale to vyzerá dobre, Takže keď budete chcieť Car Obby 2, tak dajte like a odber na naše videjka, lebo snažíme sa pre vás robiť tieto videá. Paťo, pôjdeme Máme do toho veľa času. Áno, presne. Nakedy aj 3 hodiny. Počúvaj. Pôjde sám, ne? Asi. Dobre, takže začneme s hard, však Paťo. Začne šoferovať Patrik. No šoferuj. Však šoferuj! Dobre, počkaj, dáme, čo si dáme? Ja si dám si sedán. Nie, ty. Čierny, let's go. Čierny. Však kamo, čierne auta. Pekné. Popularita. No, ideme. 140, Brzdi, No poď, Paťo. No, tak kúkaj sem, hej, akej. Však ja kúkam, pomaly. Paťo? No dobre. Ešte viac sme dobre. No. Serus. Kamo, ja trčím z toho auta. Však. Ideme na najväčšiu dopravnú zápchu. A však ty cez to auto môžeš ísť. Ja viem. No. Kámo, však to je také zložité na... Dobre. Dobre, ty. Ne, ideme na... Skoro som sa... minenko. No poď. Idem, že opatrne. Počkaj, keruj. Kerujem. Ešte. No. Ja som tento Tokyo drifter. Dobre. Most som dal a ideme ďalej. OK. Toto bolo dobre. Dámy a pani, keď si pamätáte, tak tu sme sa vyhadzovali s Davidom. Jeden nás hodil raz v tom videu. Nie! To Paťo. Píše, že ideme. Hej. Nice. Dobre. Dali sme most. Ideme na most. Nesekol som sa tu, že nie? Ne, dobre. Idem. Dobre. Ja som profesionál. Hej. Zatiaľ som... Pozeraj, jak tu spadneš. No, tak aspoň som bola ďalej než ty. Dobre, pani, pozerajte, jak spadne. Počkať. Ale naša kukáky. Čo tu hapčikuješ? No, toto. Los Drifteros. Hapčikos. A toto sa dá. Áno, dobre, pekne. No tak toto je ťažké. No. To nevidno. Kam ja to nevidím? To vidíš? Nie, ale... Ani kus nevidím. Snažím sa. Čo ti? Nie, už veľmi keruješ. Nie, v pohode. Ja som tak na rošteku. Nie. Akože... Počkaj. Ja to teraz vidím. Z toho uhlu. Z jakého? Ideš dobre. Choď. Teraz už boč, lebo vypadneš. Dobre. Dali sme to. A toto? Dobre, troška cuvni a rozbehneš sa. Jak dobre ideme. Dobre, počkaj. My ideme bomby. A toto čo? No vyzerá, že to ešte nie je koniec. To čo je? To asi pridali. By sa hodila taká song, ne? Hej. Song. No a tu je ľad. No dobre, poď.
Keruj! Neboj sa ty, ja som profesor. Kámke, že to zarobíš. Chcel vypnúť počítač, že sa nehanbí. Nie, vôbec. A teraz sa tvári, že neviem. Vykerujem. Vieš, ak si bol na kraji? A tu čo? To ďalej kamo ešte ide. Kam však sa... Aha, ty sa musíš rozbehnúť, však pôjdeš hore asi, alebo čo? Poď, stovka. Stovka. Ty, kom. Kamo? Si predstav, že som išiel len trochu rýchlejšie, však vyletím von na toto kamo. Dobre, keruj. Ja pozerám spredu, keruj. Dobre. Kerujem. Dobre, ideš zatiaľ, dobre. No, máš to. Kamo. To je, že kamo v pain. A to akože, jak mám dať? Jak mám sa vykerovať, tak... Nie, dobre. To jak sa mám vykerovať? Dobre. No. Dobre. Poď. Dobre. Ješ dobre zatiaľ. Dobre. Pozor. Stop. Poď. Máš to. Dobre. Pohodka. Toto je easy. Výborne. Nie! Ty si tam easy, hej? Easy! Kamo, easy. Kamo, však to bolo rovno. Ale tu bol taký kopček. No mne sa to dalo dozadu. Dobre. Dobre, tak idem ja. Nie, to bol dobrý run. Áno. Dobre, dámy a páni, ideme každý sám. Dáme si závod, ja si dám pick-up. Žltý pick-up. A jak to všetci sú žltí? Už ideš? Jop. Ja aj ty si ten žltý? Hej. A ja som žltý. My sme žltí. Včielky. No ic. Ešte idem ja, lebo ty si... Nechoď. Keď si ja idem, dobre? Ty... Nechoď, keď si ja idem. Idem bomby. Dobre. A idem. Nie, som spadol. Tak dobre, ty. Ja to skúsim dať. Hej. Tady, dobre. Počkať, pomaly. Počkaj, som tu. Jak sa mi pretočí auto? Prosím, tak, dobre. Paťo? No. A dal som jeden level, aha. Už nevycúvam ani super. To je hnusné, jak sa ti auto otočí, to už si pokazený. Dobre som. Poď, prosím. Nice. Samozrejme, dáme tu zábery aj z Paťovho, aj z môjho tréningu, čiže uvidíte všetko. Tréningu? No, na autách, ne? Yeah. Realita, budem šoferovať Faro. A ideme party. Nie, som to ne... Keď ten kamarát hovorí, že je opitý, ale... Že... Počkaj, čo? Keď ten jeden kamarát hovorí, že nie je opitý, ale pritom je. A to auto tu. Ja som nič nevidel. Nie, poď. Dámy a pani, ja vám dám tento záznam. Ja som dostal sa na prvé políčko vo Very Hard, let's go. Ja vám to tu určite hodím, nebojte sa. Nie. Ja som to dosral. Však ja tu driftujem. Help me. Ja tu driftujem, no me. Dámy a pani, dal som aj druhý level vo Very Hard. Ja driftujem. Tokyo Drift. Takže to si zaslúži ten like a odber. Kašik, ja reálne idem Tokyo Drifty. Nie. Tokyo Drifty? Nie, ja som sa zasekol. Ale dal som 2 levely, takže to si určite zaslúži like a odber. A ja pani ideme Very Hard.
Hard je príliš hard, takže ideme very hard. To je very hard. Takže keď to bude very hard, tak to bude very hard. Samozrejme, že mi... Dobre, dobre. Stačilo, Vero. Nie. Daj mi SUVčko. SUVčko, podľa mňa pôjde bomby. SUV model 7. Sedan. Jo. Kámo, SUVčko pôjde bomby. No modely SUV. Práve teď v predaji. Som si kúpil. Naže nemám love. Počkaj. Ja som to dal prvý stage zas. Dobre, a... Nie. Dobre, som... Do frasa. Masaker. Ja som sa zasekol. No dobre, to nič. Finally. Ale ja dávam very hard reálne. Ale však prečo? Dobre. Dámy a pani, dáme takú challenge, že pôjdeme na pospadku, áno. Very hard. Počkaj, nedal som ani prvý stage. No. Takže si došla až na koniec videa. No, vítam ťa. Áno, nemáme koniec na videu, ale snažím sa aspoň takto zakryť, keďže neviem, pri editovaní tohto videa som zistil, že nemáme koniec videa, takže budete sa musieť zmieriť týmto. No ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ďakujem strašne, že ste došli až na koniec videa, že si to pozeráte a dúfam, že to neskipujete, lebo keď tak si vás prejdem. Ale ja teda dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite tu hodiť like a odber. Zdieľajte to svojim kamarátom, aby sme dostali čo najviac views. A ja sa vás veľmi ľúčim. Čaute. Back.